Ak by som mal jednou vetou zhodnotiť prvý rok volebného obdobia, poviem, že zmenilo sa fungovanie mesta. Zodpovedne riešime a poctivo riešime problémy, ktoré mesto má a otvorene o nich hovoríme s ľuďmi. Keby som to mal rozmeniť na drobné, povedal by som, že asi najväčší pokrok sme dosiahli v oblasti otvorenej samosprávy, teda v tom, čo sme sľúbili, že zmeníme vzťah mesta a občanov a potom očakávame, že sa zmení aj vzťah občanov k svojmu mestu. Zverejňujeme informácie, robíme verejné diskusie, snažíme sa vtiahnuť občanov do spolurozhodovania aj napríklad formou participatívneho rozpočtu. Čiže urobili sme viacero krokov, aby sme ľuďom ukázali, že nám na nich záleží, nielen v čase, keď prídu voliť, ale aj počas celého volebného obdobia. V oblasti dopravy sme urobili zásadné rozhodnutia, ktoré budú znamenať jej fungovanie v budúcnosti. Mám na mysli nosný dopravný systém, spojený s opravou Starého mosta a rozvojom koľajovej trate do Petržalky. Začali sme fungovanie komisie pre cyklodopravu a zvýšenie podielu cyklistickej dopravy. Urobili sme aj prvú mestskú cyklotrasu. Zrekonštruovali sme vďaka pomoci štátu cestu 1/63, ktorá vyriešila jeden kritický vstup do mesta pre držiteľov motorových vozidiel. Čiže začali sme riešiť aj vážne problémy dopravy. Asi najmenej sme pokročili v oblasti kvality života. Tie očakávania určite boli väčšie, ale my sme museli dať prednosť finančnej konsolidácii mesta, pretože sme zistili, že ekonomická situácia mesta je ešte horšia, ako sme predpokladali. Mesto je zaťažené obrovskými dlhmi, presahuje aj tú zákonom stanovenú hranicu 60%, za ktorú si už nemôže požičiavať. Čiže sústredili sme sa aj na to, aby sme znížili zadlženosť mesta, zaplatili záväzky, ale potom nám nezostali prakticky žiadne peniaze na rozvojové programy. Tie budeme riešiť v rokoch 2012 až 2014.